naďalej sme aj súčasťou Európskeho stabilizačného mechanizmu, to znamená, že ak by si Slovensko nevedelo požičať, je tam určitá poistka a tá úroveň verejného dlhu nie je taká vysoká, ktorá by si vyžiadala reštrukturalizáciu dlhu, ale určite by to bolo sprevádzané nejakým programom ozdravným. A teda je otázka, že či vlastne naši politici chcú, aby o štruktúre opatrení rozhodovali nejaké tretie strany, alebo či si spravíme poriadok s verejnými financiami sami. A práve preto si myslím, že je veľmi dôležité to splnenie sankcie, že vláda má povinnosť doručiť do parlamentu zoznam opatrení na stabilizáciu dlhu, ktorú minulý rok nejak vypustila. Uvidíme tento rok, že či vlastne túto povinnosť si splní. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby tá diskusia o tom, ako chceme stabilizovať dlh, prebehla a prebehla tu na Slovensku.